Majestátne javorníky na jednom horizonte, mysticky kamenné súľovské vrchy na druhom a medzi nimi kotlina s nivou Váhu a jeho prítokov. To je krajina Bytče a je okolia. Mesto patrí k tým, v ktorých sa oddávna tvorila nejedna kapitola dejín Slovenska. Veď medzi múrmi Bytčianskeho kaštieľa sa zrodila jedna z našich najväčších legend, keď sa tam Tomáš Uhorčík spriatelil s mladíkom menom Juraj Jánošík. Stalo sa to v časoch, keď Bytča žila ešte poľnohospodárstvom a predovšetkým remeslami. Veky však leteli ponad Bytčiansky chotár tak, ako my teraz, a mesto vyrástlo do priemyselného, obchodného a spoločensko-kultúrneho centra pre celé široké okolie. Dnes je aj ideálnym východiskovým bodom pre objavovanie množstva zaujímavostí celého regiónu. Výlety za poznávaním môžu viesť doslova každým smerom. Asi najlákavejšie sú však na juhu členité scenérie súľovských skál s nezameniteľnými bralami, kamennými vežami, ba vlastne celými skalnými mestami. Nevšedné pohľady z výšky na tento prírodou aj pamiatkami obdarený kraj okolo výnimočného mesta na Hornom Považí. To je Bytča a jej okolie z neba.